Vážený pán predsedajúci, ctené plénum parlamentu, alebo vás môžem ponovom volať aj ríšsky snem, pretože to, čo tu navrhujete, nie je nič iné ako zmocňovací zákon. Taký istý zákon, aký dostal Hitlera a iných diktátorov, ktorí si povedali, že nebudú potrebovať rozhodnutie parlamentu na to, aby obmedzovali ľuďom slobodu k moci. To isté tu teraz navrhujete, akurát vy chcete dať práva obmedzovať ľuďom slobodu a brať im ústavné práva do rúk nikým nevoleného hlavného hygienika. Úplné šialenstvo. Aj keby existovali neviem aké dôvody, toto proste parlament schváliť nesmie. Lenže dôvody, ktorými toto oprávňujete, ktorými toto argumentujete, stoja na úplne vratkých a hlinených nohách. A ja vám tu dnes nebudem vyvraciať argumenty ohľadne pandémie alebo plandémie, to je lepší názov, od nejakých svetových epidemiológov. Mohol by som, ale priamo vládni predstavitelia tvrdia, že tento vírus vôbec nie je natoľko nebezpečný, aby sme tu tieto opatrenia potrebovali. Igor Matovič spolu s pánom ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny pánom Krajniakom v posledných dňoch verejne na tlačovej konferencii povedali, že na Slovensku beha 200 000 infikovaných ľudí, ktorí môžu roznášať vírus. Ak je toto pravda, a určite by Igor Matovič ani pán Krajniak neklamali, veď predsa nie, tak by pri 60 úmrtiach, ktoré doteraz máme, sme mali úmrtnosť 0,03%. To by znamenalo, že COVID-19, a to povedal Igor Matovič a pán Krajniak, je mnohonásobne menej nebezpečný ako chrípka. Ja neviem, majú tí ľudia pravdu? Mám im veriť? Toto povedali na tlačovej konferencii a to je logická dedukcia. 200 000 nakazených a 60 mŕtvych. Potom vôbec žiadne opatrenia nie sú na mieste. Alebo je pán predseda vlády nekompetentný hlupák a na tlačových konferenciách šíri konšpiračné teórie. Odpovedzte mi, vy musíte mať odpoveď. Vy tu chcete fašistickými hlasmi rozhodnúť o tom, že ľuďom budete brať ústavné práva, keď Igor Matovič tvrdí, že úmrtnosť na koronavírus sú na Slovensku 0,03%, čo je fakticky nie že slabý soplík, ale štatistická odchýlka, ktorú vôbec ani nemusíme merať. Potom je tu naozaj pandémia, keď Igor Matovič oficiálne v podstate tvrdí, že nie. Máme sa niečoho báť? Alebo máme pandémiu PCR testov, ktorých výsledky sú nielenže spochybniteľné, ale ktoré nám pre tieto veci nehovoria nič? A znovu, nehovorím to ja. Hovoria to ľudia, ako je doktor Sucharit Bagdi, významný špecialista v oblasti mikrobiológie, epidemiológie, infekčných chorôb, ktorý 22 rokov pôsobil ako riaditeľ Ústavu lekárskej mikrobiológie a hygieny na univerzite v Mohuči v Nemecku a je autorom stoviek publikácií. Profesor dr. John Ioannidis, epidemiológ a štatistik, profesor medicíny a biostatistiky na Stanforde, profesor dr. Klaus Püschel, riaditeľ Inštitútu súdneho lekárstva Univerzitnej kliniky v Hamburgu, profesor dr. Knut Vítkovský, 20 rokov viedol katedru biostatistiky a epidemiológie na Rockefellerovej univerzite v New Yorku, alebo dr. Wolfgang Wodark, internista a pneumológ, špecialista na hygienu a environmentálnu medicínu, v parlamentnom zhromaždení Rady Európy dlhodobo predsedal podvýboru pre zdravie. Všetci títo lekári, títo epidemiológovia a mnoho ďalších majú jedno spoločné. Tvrdia, že COVID-19 síce existuje, je tu vírus, pre niektorých ľudí dokonca aj je nebezpečný, pre starších ľudí, pre ľudí so ťažkými zdravotnými problémami, tak ako mnoho iné choroby, ktoré sú pre nich nebezpečné, ale že tu nemáme žiadnu nebezpečnú pandémiu natoľko, aby sme museli takýmto spôsobom obmedzovať práva ľudí, zatvárať obchody, obmedzovať pohyb, jednoducho rušiť sociálne interakcie a brať im ústavné slobody. Toto tvrdia títo odborníci. Ja budem teda veriť Igorovi Matovičovi, ktorý tvrdí, že úmrtnosť na koronavírus na Slovensku sú 0,03% a potom taktiež musím súhlasiť s tým, že žiadne opatrenia nie sú na mieste. Lenže z tejto debaty tu v parlamente, tu v pléne vyplýva niečo o mnoho závažnejšie, niečo, čo ľudia na Slovensku musia pochopiť, pretože potreba prijatia tohto návrhu zákona demonstruje jeden zásadný fakt, a to, že všetky opatrenia, ktoré pán Mikas a jeho úrad verejného zdravotníctva na Slovensku zavádzali, opatrenia, ktoré zničili tisíce životov, ktoré ľudí pripravili o prácu, ktoré zatvorili podniky, boli postavené na vode. Boli nulitné a sú nulitné, boli nelegálne a dnes to chcete naprávať, lenže teraz je už neskoro. Mesiace a mesiace vás rôzni právni experti upozorňovali na to, ústavní právnici, že tieto opatrenia sú v rozpore s ústavou. Vysmievali ste sa im do tváre, ľudí, ktorí tieto myšlienky popularizovali, ste označovali za konšpirátorov, fanatikov, extrémistov a dnes to tu máte. Ľudia vás budú masovo žalovať,
za to, že ste im zničili životy. Že ste ich protiprávne zavreli do štátnej karantény, že ste im zakázali podnikať aj napriek tomu, že ste na to nemali právo, že ste ich donútili sedieť niekde doma v nejakej karanténe, alebo že ste ich donútili podrobiť sa rôznym, neviem akým zákrokom a všetkým ďalším možným rôznym veciam, ktoré naozaj množstvo ľudí zničilo život. A dnes, keď vidíte výsledky tej tzv. Údajnej prvej vlny, teda tých 60 obetí, teda podstatne menej, teraz ten počet vám údajne narastá, tak potrebujete príjmať opätovne rovnaké opatrenia. A keby som teraz prevzal od vás tú myšlienku, že naozaj ten koronavírus je tak nebezpečný, že naozaj obrovské množstvo na Slovensku je v ohrození. Dobre, ja sa nebudem o tom hádať, ja som si prečítal nejaké názory epidemiológov, vypočul som si názor Igora Matoviča, oni tvrdia, že nie je nebezpečný. Ale dobre, v poriadku, keby bol, tak sa vás pýta, milá vláda, keď teraz musíte príjmať tento zmocňovací fašistický zákon, čo ste robili celé leto? Veď vy tu stále prorokujete nebezpečenstvo epidémie. Čo ste robili celé leto? Ako ste pripravili zdravotníctvo? Ako ste pripravili kapacity nemocníc? Ako ste pripravili úrady? Ako ste ľuďom zabezpečili odškodenie za ich zatvárania obchodov? No nijako. Postavíte sa na tlačovku, odprezentujete, zatvoríme fitness centra, zatvoríme reštaurácie a potom Igor Matovič o 2 dní na to povie: absolvoval som prvé stretnutie s ministrom financií a s ministrom práce, kde sme riešili, ako budeme odškodňovať ľudí. Veď toto ste mali mať vymyslené mesiace predtým, než ste s týmito opatreniami prišli. Veď vy ste to rozprávali, že potrebujete plán. A keď už chcete ľudí obmedzovať na osobnej slobode a brať im právo podnikať a zarábať si na svoje živobytie, tak predsa musíte mať tieto veci vykompenzované. Ale vy ich nemáte. A tak sa vám podarilo celé Slovensko spojiť v jednej veci. A to je k nenávisti k Igorovi Matovičovi. Ja to vidím všade okolo seba a vidíte to určite aj vy. A ja sa pýtam týchto poslancov, predovšetkým zo strany Oľano, ktorá za toto nesie levý podiel viny, či si myslíte, že sa potom to ešte raz dostanete do parlamentu. Či s takýmto premiérom, ktorý ľuďom nadáva, označuje ich za vinníkov nejakej zlej situácie a potom, čo príjme opatrenie, že každý, kto príde menej ako 2 metre na verejnosti, k inej osobe musí mať rúško, a nejakej bieloruskej kuchárke, ktorá si myslí, že je prezidentka, lebo sa tak zobudila, podáva kyticu bez rúška a vysmieva sa vlastným opatreniam pár dní na to, ako ich prijal. Či toto je premiér, ktorým sa môžete píšiť? Premiér, ktorý systematicky každý druhý deň plače na tlačových konferenciách a zosypáva sa. Toto je muž, ktorý má viesť Slovensko v údajne ťažkých časoch. Drahí kolegovia, kolegyne, podľa výskumu toho citovaného, teda spomínaného profesora Johna Ioannidisa, epidemiológa zo Stanfordu, je skutočný počet tých reálne nakazených ľudí, ktorí majú ten koronavírus, tak 50 až 85 násobne väčší, ako je počet testovaných. Oni to urobili na základe niekoľkých výskumov v Kalifornii a keby sme zobrali len ten najkonzervatívnejší odhad, to znamená 50 násobne vyšší, a zobrali si údajný počet aktívnych prípadov na Slovensku, tých 14 437, ktoré uvádzate, tak by to znamenalo, že na Slovensku máme ľudí, ktorí prišli do kontaktu s koronavírusom 721 000. To hovoria výskumy zo Stanfordu. Môžu byť pravdivé, nemusia byť pravdivé. Aj keby to bolo len o polovicu menšie číslo, tak už v tom hľadisku je zrejmé, že zatváranie reštaurácií, obmedzovanie ľudí na slobode, prijímanie takýchto zmocňovacích zákonov a dávanie neuveriteľných kompetencií, ktoré v demokratickom štáte nemajú čo robiť do rúk nevoleného človeka, nemajú žiaden význam. Pretože nie len, že nepomôžete situácii, nespomalíte šírenie vírusu, možno o pár percent, ale spôsobíte také obrovské škody na životoch, na podnikaniach, na celých rodinách, že to vôbec nie je úmerné hrozbe toho vírusu. A toto je presne to, čo sme od vás očakávali, že keď tu prídete do parlamentu, tak vyhodnotíte tú prvú vlnu takzvanú a poviete si, také a také opatrenia sme urobili, to a to sme prijali, to a to sme zakázali, to a to sme nariadili, takto a takto to obmedzilo ľudské životy a takéto škody to malo. A následne to porovnáte so škodami, ktoré spôsobil vírus sám. Lenže nepriniesli ste nič. Žiadne údaje nemáte, nedisponujete žiadnym výskumom, ktorý by vás oprávňoval k tomu, že zavriete tie a tie podniky a tamtie necháte otvorené. Proste ťaháte čísla len tak z brucha, vyhadzujete si z rukáva nápady jeden za druhým a Slovensko sa dostáva čoraz viac a viac na kolená. A toto my jednoducho nechceme dovoliť. Ak je tu skutočne nejaký vírus nebezpečný, extrémne nebezpečný, čo je samozrejme komické, keď sa tu stretávame 150 v parlamente, ale to už nechám na vás,
tak ľudia potrebujú vidieť, že opatrenia, rozhodnutia, obmedzenia a zákazy, ktoré prijímate, vychádzajú z presných analýz, z presných čísel, z presných návrhov a potrebujú vedieť nejakú víziu v budúcnosti. Pretože toto je to najdôležitejšie. Bola nejaká prvá vlna údajne, zatvorili ste tých ľudí, obmedzili ste ich, teraz zistíme, že v rozpore so zákonom, budú vás súdiť, samozrejme zaplatia to daňoví poplatníci, pretože zákon o hmotnej zodpovednosti politikov a vysokých štátnych úradníkov, ktorý Igor Matovič sľuboval, ste neschválili. A zavreli ste teda týchto ľudí, zatvorili ste prevádzky, údajne sa vírus vytratil, čo samozrejme nie je pravda, pretože tomu nepomohli vaše opatrenia, ale teplé letné počasie, tak ako to vraveli mnohí epidemiológovia, tak ako je to v každej chrípkovej sezóne, keď príde teplejšie počasie, tak sa ten vírus tak nešíri. A prišlo sichravé jesenné počasie a máme tu chrípkovú sezónu a opäť nám narastajú tieto čísla. A opäť idete všetko zatvárať. A ja sa vás teraz pýtam, toto sú odpovede, ktoré občania potrebujú počuť. Keď to teraz znovu otvoríte, mesiac, 2, 3 necháte ľudí zavretých, úplne ich ekonomicky zrujnujete, potom to kedy? V decembri, januári znovu otvoríte. Čo potom? Vírus sa opäť začne šíriť, príde tretia vlna, opäť ich zavriete, alebo čo budete robiť? 4. vlna, 5. vlna, koľko tých vln budú musieť ľudia vydržať s tým, že im dáte 200, 300 alebo 500 eur mesačne na celú firmu pomoc, aby s tým mali prežiť? A koľko ešte zadlžíte Slovensko a zrujnujete ekonomiku, kým sa s vírusom vysporiadame? A kedy sa vrátime k normálnemu životu? A nehovorte mi, prosím vás, pri všetkej vážnosti, že nejaká vakcína nás zachráni. Lebo to nie je pravda. Vy neviete, či vakcína bude, kedy bude, či bude účinná, či nebude účinná, či bude mať negatívne účinky, či nebude mať negatívne účinky. Výrobca vakcíny, ktorý ste objednali 6 miliónov kusov, dal ruky preč od zodpovednosti za negatívne účinky. A čo v konečnom dôsledku urobíte s takými ľuďmi, ako som ja, ktorí si žiadnu vakcínu pichnúť nedajú? Ja kľudne svoju dávku prenechám komukoľvek z vás. Dajte si 4-5, mne je to úplne jedno. Ale nemôžete to nútiť mňa. Čo urobíte s ľuďmi, ako som ja? Budeme do smrti nosiť tieto náhubky? Budeme mať nejakú hviezdu na sebe? Alebo mať nejaké špeciálne označenie? Špeciálny čip niekde v občianskom preukaze, že toto je ten roznášač covidu? Pán poslanec, nechajte hovoriť pána Mazureka, potom na neho môžete reagovať. Toto sú otázky, ktoré ja chcem mať zodpovedané. A netvárte sa na to, že sú to nejaké neuveriteľné nezmysly. Normálne sa vás pýtam, príde tretia vlna, príde štvrtá vlna, budú ľudia musieť podstúpiť povinné očkovanie, lebo síce v tomto návrhu zákona to je, hovoríte, že to v druhom čítaní odstránite, ale pani Cigániková netvrdí, že s tým v budúcnosti neprídete. Práve naopak, tvrdíte to, že prídete s odbornou diskusiou, ako to vytvrdíte, a že chcete vytvoriť široko spektrálnu nejakú debatu rôznych odborníkov, poslancov a tak ďalej, a neskôr to predložíte. To znamená, že ľudia sa nemôžu utiekať k tomu, že vy to povinné očkovanie na tento koronavírus nedáte do zákona. Pretože sami to neviete v tomto prípade, v tejto chvíli vylúčiť. A z toho dôvodu, keď vy nemáte zodpovedané otázky, ktoré som vám tu teraz predložil, keď neviete priamo ľuďom ani len povedať, ako im v tejto údajnej druhej vlne budete pomáhať, keď neviete kvantifikovať ani len počet nakazených, keď nejaký odborník a matematik povie, že je to 50 000 a premiér, ktorý by mal vážiť každé slovo, povie, že je to 200 000, čím úplne zosmiešní celý tento vírus, označí ho za maličký, slabúčký soplík, tak proste nemôžeme schvaľovať takéto zákony. Veď vláda na Slovensku predsa nemôže vládnuť ako nejaký fašistický diktatorský stroj, ktorý si bude zo dňa na deň vymýšľať neuveriteľné obmedzenia a ničiť ľuďom životy. Veď sa pozrite, koľko ľudí ste už dohnali na prach chudoby. Koľko reštaurácií teraz likvidujete. Hotelov, penziónov, fitness centier. Veď to sú ľudské osudy. Vám sa ľahko hovorí, buďme zodpovední, príjmeme tu ten podiel zodpovednosti, spolu to zvládneme a podobné lacné heslá. Ale každému sa to ľahko hovorí, keď má štátom garantovaný príjem na 4 roky 4 500 eur. To sa ľahko hovorí. Ale choďte to povedať niekomu, kto prevádzkuje malú reštauráciu alebo nejakú posilňovňu a od štvrtka musí zavrieť a príde domov, žena, 2 deti, auto na leasing, hypotéka. Čo im má povedať? Že mu štát pomôže, tak ako mu povedal v prvej vlne, zober si úver. Čo si bude teraz brať úver na to, aby mohol splácať prvý úver, ktorý si musel zobrať len preto, aby mohol žiť? Veď my od vás nechceme nič, okrem toho, aby ste dali ľuďom jasné odpovede na jasne položené otázky, ktoré tu nikto nezodpovedal. Takto proste ničiť ľudí nemôžete. Takto sa k ním nemôžete správať. A keď sa Igor Matovič dostal do takého psychického stavu, že povedal celému národu, že on už vlastne nechce byť premiér, že on už nechce byť v politike,
ale má taký spasiteľský komplex, taký spasiteľský syndrom, že on ešte musí všetkých zachrániť predtým, než z tej politiky odíde, tak to je to najhoršie, čo sa mohlo Slovensku stať. Pretože je mu úplne jedno, aké dôsledky budú mať jeho činy na jeho politickú kariéru. To znamená v podstate, že už tu nikdy v parlamente nebudete, poslanci z Oľano, ale znamená to, že sa na Slovensku vyblázni a bude mu to úplne jedno, aké dopady to bude mať. A že tento človek blúzni, to vidíme aj na tom konflikte s Richardom Sulíkom. Ja som ten posledný človek, ktorý by sa nejakej Sasky zastával, ale povedať v televízii, že Sulík je zodpovedný za desiatky ľudí, ktorí prídu o život, tak to už je naozaj na nejakého psychiatra, pretože toto normálny človek proste z úst vypustiť nemôže. Takže ďakujem pekne za pozornosť a verím tomu, že tento fašistický návrh zákona neprejde.